za vystúpenie. Páčilo sa vám? Úžasné, jak niekto dokáže takto tancovať, čo? Zase sme prišli, zase len záuj. Ale teraz prichádza veľká nočná ohnivá show. A práve kvôli tomu, kvôli vašej bezpečnosti, by som vás poprosil. Skúste sa rozpíliť tak nejak do strán, minimálne aspoň 4-5 metrov dozadu, 4-5 metrov dozadu a aspoň za retroviscory. Páni, ktorí tu budú predvádzať svoje obrovské humenie s ohňom, ma poprosili, aby som vás upozornil na to, že budú na konci vystúpenia používať aj horiace lána, ktoré budú krútiť a mohol by dojsť úrazu. To znamená, že každý, ktorý by ste